Dobre, práve sme sa zapriahli a vyrážame. Naša misia Švajčiarsko začína práve. Budeme sa hlásiť v každej zastávky. Die Katze. Vítam vás pri ďalšom videu. Teraz začína práve vzrušo, už sme za slovenskými hranicami a ideme. Začali sme našu misiu. Konečne po koľko? 2-3 mesiacov od kúpy. Stojíme na prvej cik pauze. Sme tak 6 minút od miesta činu. Tam ideme do takého úplne maličkého kempu iba na prespatie. Zajtra zase pokračujeme v ceste. A ideme zohnať Vignetu, Rakúsku a prihlásime sa z kempu. Píše campingplac je až to vzadu, akože je tam taká mapka, ale podľa mňa sa môžeme dať aj túto takto do tieňa. Takže to takto obídeme a dáme sa pri tú stenu. Alebo sa môžeme zacúvať, a kde tam, potom to máš ďaleko, vieš, k všetkému. Čo ty hovoríš? Čo len k stene to dáme, jak oni. Podľa mňa to je do trávičky, no. Dobre, no však tak tuto sa nejak nacúvame tam, nie? No. Alebo tam do toho tieňa. No, však je tam, ale takto sa aj tak posunie. Nie? A to je bez elektriny? Má to byť elektrinou. Jo môj. A mi húkaš. Jedizí naše mycinky. Pirúka. Pirúko. Co môj? Yes. Už je odvážny kočičák. Je to len takáto malá záhradka pri tenisovej hale. Ale sme tu úplne sami. Úplne. A ja som úplne nahej. Úplne. To je takáto malá tenisová hala. Vnútri sú 2 kurty. A tu majú jedinú takú záhradku, kde poskytujú miesta. A je tu v podstate self-check-in. Tu sa príde. Oni raz za deň medzi 7 a 8 prídu vybrať peniaze od vás.
Tu všade sú akože označené Eingang, Anmeldung a až tuto je v angličtine. Sú nejaké wedding machines a to sú takto dva kurty. Tri kurty vedľa seba. A tu je, že Anmeldung, registration po anglicky a človek si len vypíše toto, hodí si to za sklo, tu je nejaká mapka. Zistili sme, že reštika je úplne zatvorená, tu nie je ani nohy, normálne, že nikoho tu nie je, iba my. No a vlastne neviem ani, kde sú teraz sprchy a vecka a tak. Áno? Oni by nám potom mali dať nejaký kód od dverí, ale po ceste sem asi 4-5 minút odtiaľ to bol mekáč a čo nás veľmi zaujíma na rakúskych mekáčoch je filet of fish, ktorý u nás už je discontinued, u nás už nie je. A vždy, keď máme možnosť, že ideme cez Rakúsko, tak sa stavíme, tu sa dokonca dá double aj triple filet of fish. Takže sme zachránení. Nie, 40 centov. To je niečo, čo u nás nezoženieš. A nakoniec nie sme úplne sami. Máme takých susedov, Nemcov, takých cyklistov so stanom. Ona je krásna. Ona je krásna. No, princezna. Krásna. Takto sa striha pre vás ďalšie video. Takže pomaly opúšťame tento tenis hale camp. Tu sa asi strihnem, kde to je na mape. To je jediný camp popri tej cyklotrase z Bratislavy do Viedne, či kde. A ako, keď sme sem prišli, boli sme tu úplne sami. Prišli ešte jedni na vane, jedni stanisti. A je tu akože klídek, je tu veľmi veľa komárov. To je asi jediné také. Sprchy sú asi 4 alebo 5 komáre vedľa seba, čiže nejak oddelené, mohli tam aspoň závesiť alebo čo, alebo tak zase nie sme každý tak obdarený, aby sme sa sprchovali s 5 ďalšími chlapmi a jeden záchod, tam je jeden pisoár. No, akože tá hala tenisová není nejak veľmi navštevovaná, takže je tam skoro voľné stále asi, kým tu nie je veľa ľudí, ale tak jedno vecko na celý kemp a halu a reštiku je ako dosť málo. Ale inak čisté, ako nemusí sa človek báť, že chytí nejakú plieseň na nohy alebo čo, proste je to čisté a lacné, nedá sa povedať, že to je lacné. My sme asi 30 eur za noc za dvoch a dnes sme si dali, ani som to neodfotil, rezník fajný ako menu za 8,90 majú v reštaurácii, čiže to sa dá a pomaly balíme, idem to zapriahnuť a odchádzame smer Linz. Opúšťame kemp. Prišli sme na miesto, poslali nás tak, kde sem, že tu má byť tak, kde recepcia a neviem, Latka to išla hľadať. Neviem. No, ideme cúvať prvýkrát, volá mu, je zdvíhaný. Neviem, jak ho mám navigovať, keď mi prosím nezdvihne. Už iba rovno. Dobre, už iba vyrovnať.
Že auto sme jehali takto, nevedeli sme, jaká tam stoja ešte nejaká auta, tak sme to dali tam a takto sa mi to podarilo celkom pekne nacúvať. Prvýkrát využijeme túto našu 12-eurovú vychytávečku z Lidla. Ako som hovoril, väčšina kempov má tieto trojzubce prípojky. Tu máme toaletky. Unimo bunky, ale čisto. Takto tu máme jazero hneď. Tu sú naši susedia na dnešnú noc. Idú sa aj oni okúpať. A ešte je celkom vysoko slnko. To ešte v pohode stíhame. Vidíš, to je to, čo som ti hovoril, čo máš zdolávať. Vieš, tá trať. Ani jeden z nás nemá kondičku. Ja by som to zdolal, jak nič. Po prvej. Jak nič by som to zdolal. To si jak každý z nás, čo keď pozeral Fione, tak sme si mysleli, aké je to ľahké a tam to je tako. Presne. Tak vidíš? No, to mi spozrieť. Lebo tam by mala byť tá recepcia. Tam máš recepciu, ale je tu pri tomto, ale proste je to recepcia. Jediné, čo tam je napísané. A hen ten domček nie je vzadu? Tu máš také toho, to sú, vieš čo? Rowboats, vieš? Tam sa vesluje. Tak to je petelička a to je veľmi pekne spravené, ten lift. Schwimmwesten, fakt? No. A veď si tu bola? Áno. A bolo otvorené? Áno, veď takého stačili pred hodinou. No, tak to sme skončili, lebo keďže my nemáme ani ten listok, takže nás aj nepustia von, takže si aj nemôžeme ísť nikde nakúpiť. Teda späť nás nepustia, a tam tak dosedí, či to je všetko zatvorené? No, teda hejta, alebo čo je? A na kilometr? To skáču chalani na lyže. Moje prekážky. To je skoro jak na Slnečných jazerách. Či aké sú to? Skoro jak Zlaté piesky. Koľko to je strašne pekné, no. Skoro. A bojka. Tu zhora vedie taká veľká šmíkala. Až sem. A oni ju presunuli na satelitnom snímku, ešte ide takto. Ja som myslel, že ide priamo do vody. A oni už normálne vybetonovali. Predtým to bola ozaj iba taká plachta hodená. To čo je? To je paddleboard pre 5. Dnes tam švacnúť. Čo tam je? Čo tam je? Podľa mňa had. Ja. Komu je lepšie na tomto svete? No, ešte by sme mali tak pol hodinu slnka, ale tu sa rúti toto. To keď sa sem prirúti, tu bude až do zajtra. Takže sme sa dokúpali asi. A ty si ešte robím všetky? Píra to strašne zaujíma, že kde oni idú. Čo môj? Ježiši, strašne ho to trápi. Manifestujem. Že prežili sme upršané ráno. Väčšina susedov odišla. Tu sú nejakí ľudia, čo tu majú dlhodobo prenajaté miesta
Tu ani nikto není celý čas, podľa mňa to majú proste jak víkendové chalúbky. A chodia sem proste na víkendy. Má type kolobežku elektrickú a plnú nábytku. To máme informácie, kde absolútne nikto nie je. A tu sú vecka pánske, dámske. Sú aj dve kabinky, dva pisoáre, ako čistota, tak ja neviem, 6 z 10. Akože nebojí sa tam človek sadnúť si na ten záchod, ale mohlo by to byť lepšie. A sprchy ozaj sú tu z druhej strany, dve kabinky a na 1 eurovky. Čiže včera sme mali len jednu 1 eurovku o 10. večer či kedy. Takže som sa bolo sprchovať len ja, ale za to euro išla teplá voda nejakých 5 minút. Inak studená voda išla stále, takže komu nevadia studené sprchy, tak sa tam mohol v kľude ospršiť. Ideme teraz na recepciu, včera tu už nikto nebol, tak sa ideme prihlásiť a rovno aj odhlásiť. Nevieme, čo sa tu deje. Máme tu nejaké uzavretie asi školského roka, alebo čo, alebo je tu tak 20 000 detí. Pozrite sa, aký tu je blázninec. Včera sme boli normálne sami, však to budete vidieť. Dobre, ideme pomaly baliť. Ideme do ďalšej destinácie, čo je Regensburg. Regensburg. Tak sme sa zapriahli a opúšťame Ausse Camp. Tento kopec cúval na spiatočke, spojka zahorela trošku. To sme to nejak dali, takže celkom pekne si myslím. No, je to nakrivo, si to porovnám takto s tým zábradlím, ale akože good enough, si myslím, good enough. Ďalšia prehrala. Bela. Ona nechce pohľadiť, ona chce len žrať. Je nám búrka, odstavili sme sa takto u mojej mamky. Snáď to nebude problém. Pár dní tu zotrváme a pôjdeme zase ďalej na ďalšiu zastávku. Neviem ešte, či toto video stopnem tu. Uvidíme, aké to bude dlhé, tie materiály. Keď takto stopnem tu, tak sa vidíme v ďalšom videu. V podstate bude pokračovať asi z tohto miesta a ideme do ďalšieho kempu, ešte tu v Nemecku. Už leškáme. Čo to sme popili s mojou rodinou. Práve sa aktualizováva firmware na PS4. A ideme pomaly búvať.